Milí priatelia, pozývame vás na najbližšie koncerty Slovenskej filharmónie 21. a 22. februára. V prvej časti koncertu si vypočujeme diela dvoch maďarských skladateľov, ktorých životné osudy sú späté so Slovenskom. Zoltán Kodály v mladosti vyrastal v Galante a neskôr študoval na arcibiskupskom gymnáziu v Trnave, kde bol jeho spolužiakom aj slovenský skladateľ Mikuláš Schneider Trnavský. Vypočujeme si jeho tance z Marošéku. Ďalej zaznie koncert pre klavír a orchester číslo 3 Bélu Bartóka, opäť skladateľa, ktorý čas svojho života strávil v Bratislave v tedajšom Prešporku, kde študoval na Kráľovskom katolíckom gymnáziu a jeho spolužiakom bol zase slovenský skladateľ Alexander Albrecht. Ako solista sa predstaví mladý ukrajinský klavirista Vadim Cholodenko, za dirigentským pultom bude stáť rakúsky dirigent Ralf Weikert. V druhej časti koncertu si vypočujeme symfóniu číslo 4 A-dur taliansku Felixa Mendelssohna Bartholdyho. Ide podobne ako v prípade jeho škótskej symfónie o skladateľové spomienky na potulky Európou. Tešíme sa na vašu návštevu.